Dobre, teraz mi dialog ako. Mastičku ti dá, kúkaj tu. Ešte ti dám? Kotová zelina vlastne zastavuje to krvácanie, ne? A kde predávajú kotová zelinu? To má také skôr. To je v pohode, hej. Co tu kompotérka? Dobre, čiže? Hej. Poďme tam. Alebo toto, alebo bližšie. Nebudete zavádzať potom, keď budeš dávať tam ten druhý. Ešte viac by sa mohol uvoľniť. Ja môže teraz bližšie, bo sluháky, môže aj bližšie. Tu je hrubšie, ako ja predstav. Lopatka je dobrá, baš. Kde má chrbticu tu? Čiže tu. Dobre. Dobre, nádych a výdych, hej? Poriadny. Dobre, si ready? Poď, dýchaj. A je to. Bolelo? No vidíš, poviem si pravdu. Vazelina. Krátšie, vidíš, dlhšie sa budeš. Ešte lepšie by som povedal. Bohák sa lepšie drží. Lebo ty si nemal sme vazelinu. Nechápim prečo. Typ kože. Otvor mi druhý ešte. Aj, môžem ísť ďalej. To som sa nezamyslel, toto. Jaj. Mám ti pohľadať taký kráčik. Že by si mi dojebol zuby sebe. Pozri. More. Uvoľni sa. Ručky daj popri tom. Stále držíš krbe, uvoľni sa. Ruky úplne spusť, aj ramena spusť. Tak, dobre, tak, výborne. Nechceš fľašku? Super. Vystri sa. Hej, úplne napnutý si, uvoľni sa. Uvoľni sa. Nebuď. Čo, ťa Uvoľni zavesíme hlavu, za jeden? krk uvoľni trošku aj. Evo, tak dobre. Dobre, uvoľni sa. Napínaš. Nedávaj ruky dopredu, jak sa dá. Vzadu. Aj sa mi šmíka po tej vazelíne. Berem druhé rukavice. Koľko? Skús bližšie by som aj. Nižšie, palce nižšie. Dobre. Počkaj. Dobre. Počkaj. Tak, aby rovno to bolo. Nie, no tak. Dobre, nádych. A výdych. Pohoda. Idem. A do branice, do brucha sa nadýchuje. Do brucha. Pomalu, poď, do brucha. Nedýchaj teraz. Predýchaj hladou. Poď, odpodávaš? Dobre, pohoda. Uvoľni sa teraz. Dobre, spokoj. Už iba dýchaj. Pohoď, to ťa prejde, to tá bolesť. To prejde. Jak dlhšie budeš, tak to je Dlhšie dostať a piku. prestane vnímať. Už iba budeš. Daj si foto. Vody sa napí, chápeš. Napí sa vody, Vlado. Ideme. Poď trošku, poď. Prvý. Čo Pinďo, a to už je člen potom, keď sa raz zavesí? Novia už sú. Počkaj. Musíš to poriadne dať do toho. Dvihni, trochu dvihni. Tie zarážky, no, Lebo tu je vazelina, chyť. Poď hore.
Dobre, pôjde. Neboj sa, neboj sa. Dobre, už podržíme. Chod nižšie. A do koliec pomaly sa pošťať. Len na nohy ešte. Dobre. Dvihni. No dvíhaj. Poď, dvíhaj. Poď. Co? Dvíhajte. Vlastne on pistol, on ťahajte hore. Pôjde. Dobrý, zaviaž to. Poď ešte vyššie trošku. Už vlastne nejde. Dobre. Dobre, zaviaž to. Zaviaž. Máš to doviazané? Dobrý. Nohy hore. Môžeš letať. Ešte chvíľu kokocky to bude a už pôjde. Gratulujem ti. Aj Si tam. Pôjde. Jak to lepšie, lebo som to roztiahol na 4 strany. Viete, čo to je? Roztiahujte. Pekne, drnite. Uvidím, co by si... Dobre. Nechaj diskutovať. Pokač nohy a hombej sa sám. Alebo kopaj s nohami ešte lepšie. A proste, hej. Tak, tanci, Vlado. Pôjde. Pohode ideš, čo? Vali, no vriska! Motivácia, veď, potom jak na pohrajeme potom, ale on sa zlepí. To je taký Dobre. slušný človek. Na prvýkrát v Podzu, nie? Ešte lepšiu, beďnejšiu zabavku. Jakú chceš, Vlado, pesničku? Čo? Povestného vej, tak má to. To také, nemám tu jeho uši. Ladne. Pohode. Dobre. Keď budem dávať vyššie, by mal väčšie. Proste do mňa. Naozaj. Hlasnejšie to nejde. Ide, baby. Čo tam? Na budúce ide zase. Sa trhne jebe. Nepôjde, bude smutný, vidíš ty. Potom to už je bájo. Vodičko, jaká romantika, ja mi ťa. Look, sorry guy. Kúka na rybky. Gledaj rybky, Matúš, keď by ľudí, to si mal tam uloviť, toľko rybky na Spokojne, pán Dobre. Tak, Ty si mohol hádať tiež. Kam utekať? Ja to volám Balarovi. Ja to poviem, vyšiel teraz do toho more. Myslím, že odpadne na rozpadne. Vidíš, na oko. Rozmodu. Nespiranie. Nespiranie ti bol písať na zem. Sandra ti dá. Jak máš s týmto záme? Nie, jednotky. Jednotné. Ty, bakačky, vlastne. Nie, ale ty... Chceš vodu, Vlado? Jak świnia mi. Jaki masz foto, samci telefonu? 8745. Teraz si poviem, že je bolo rozdáky.
Viac kodov do piče na kreditku. Fajne ti ide. Evo ga. Škoda, že možda Pojde. Čo? Neboj sa. Nič tam nepukol. Dobre, To tak robí koza, to nepúka. tak robí koža. Nemá žiadnu dieru, nič. Poďte na hum, trošku tým do. Máš dosť? Počkaj. Trošku to. Nechaj. Len či mám, bol som čul, že mi to tu Ja on to puklo. iba, len či trošku po slove tam vedával tým. Ale on nevypadne. Ten sa pozri, hnusne otvára, dobre, dáme ho dole, buď sa pojeba. Dobre, dáme dole. Preto tam treba tie zarážky, ale pôjde. Dobre, to... Dobre si si všimol. Ja som tiež pozeral stále na nejaký dobre, čo si všimol. Dobre? Budem sem fotku mu dať. Čo to je sranda? Odtud sa vadol? Byť fašistov a s policajtami sa naháňa. A taxikárov. To by ťali von, hej. Čakaj, bo bude. Teraz. Ale vieš, no. Ty kvapku krv. Ty máš ono, nie, ty máš taške. Ja vám pozrieť. Dobre, super, tak. Čakaj, však štiemo, tu máš nejakú fotku, nejak si prikúť. Neviem. Je na videu. Ja som dosť publikovaný. Si na videu, ne? Stačí. Som aj markízu zase. Potrimo. Kozári. No ja, 19-ročný som dokonca. Pohode, ma pevnú kožu, vzduchom to nie stalo. Si trošku malý? Táto profilovka, Lado, máš profilovku. A potom si to je. Popatrzcie sobie.